15 No veď rokov. ja viem, ale toto... Skôr on ju. Ja jej nebudem pchať. A čo budeš robiť? Obtierať. Aha, tak. Pchať. Aha, počkaj. A ďalej? Všetko mi to... Nehovor také veci. Hej, lebo to si potom... Ale dajte mi. Dáme, ale my chceme vedieť všetko. Ukáž mi ho, či vôbec máš. Mám, ja ti ho neukážem, nie. Ja ho mám skrytý, ja ho musím najprv pohľadať. Nie, prv mi ho ukáž a potom budem hovoriť. Nie, keď nám nepovieš, Stáde neukážem. mi ukáž, lebo ja Ani palku si mi nepovedal. povedal. Mne nepovedal. Nič mi nepovedal. Adam. My sme už... Žiadne také. My sme už s chlapcami Ty mi dačo neukážeš poriešili. komu, tak nepovedal. Sa môžeš spýtať Jutej, že mám? No ale fakt má. Som si jednou Mám? pýtala včera. Má. Mám? Hej, No. sú to tvoje kamarátky. No, to sa My nie spýtame sme hoci koho. kamarátky, my sa neznášame. Ja ju neznašam, ona je krava. No, nevyjadrujem sa. Pízda. Jak rozprávaš. To je mimo, že... Tak sa nerozpráva. Ja ju neznášam, ona je hnusná. Ona je krava Ja to poznám. pripudla. Čo poznáš? Toto gumno. Ale spolu hip-hopujete tam, neviem. Už sme sa pohľadali odvtedy. Hej, už sme No dobre, počúvajte, To bol ja taký neviem, že klamete. trapný No počúvaj. Ale poviem A ti, budeš- lebo ti ničomu neverím. Ale ani ja ti neverím, že mi to povieš. Počúvaj, Hejže. počúvaj, Nie. ale ty mi to nedáš do ruky, len státe mi, a potom Nie, okna mi len ja ti ukážeš. neverím. My ti neveríme. Ale čo? My chceme počuť polovičku z toho a potom my ti donesieme kondom a ty nám povieš ďalšiu polovičku. Značkový alebo neznačkový? Značkový Durex. Durex. Jahodový. Akej farby? Jahodový. Červenej. Hej. No taký, bonžola. No dávaj. Si ešte nevidel jahodový? Nie. No to, a to je taký s Ale prichuťou. vanilkový je fajn, A vonia jahodovo. A máme aj bananový. Poznám. Hej? Hej, ale však svojim ňou keď Aha, zaši bananový je najlepší. som brala, nie bananový. Čo si myslíš? No hovor. Ukážeš mi ho. OK. No poďme. Dobre, čau. Od nikoho nezískaš, iba my máme. Nemáte žiadne konto. Nie? Mám. Tak dobre, ak myslíš. Nemáte. Čau. Dobre, jak dobre. Ukážte. Nie, však dobre. Však dobre, ale chceš. zložte toto. Čo? Hej. Však my to nikomu neukážeme, iba si chceme pozerať, že... Ja ti neverím. Ani ja ti neverím. OK. Zlož foťák a budem rozprávať. Máš? Máš? Iba jednu vec mi povedz a ja to tu zložím. Zložím foťak. Chcem vedieť iba takú... Vibrátor sa pchá do reči. A ďalej? Ešte jednu vec. Len jednu vec nevolá. Ale toto sme už počuli. To už vieme. Ale ja nič iné neviem. Ale vieš. Ty si taký skúsený, ja No vibrátor a kondom, nič iné. No to dačo o kondomoch povedz.